Senior Camp v tomto roku oslávi 7. výročie svojho vzniku. Má 15 členov. Vedúcim je pán Rudolf Venény, ktorý ju sprevádza na akordeóne. Spievajú piesne ľudové, zľudovelé i piesne z vlastnej tvorby. Účinkujú na akciách, ktoré pripravuje obecný úrad v obci. Spievajú nielen pre vlastné potešenie, ale aj pre potešenie poslucháčov. Dámy a páni, seniorka Prestovaná. Yeah.